Poplatky pri investovaní. Dlho som zvažoval, či sa do tejto témy pustiť, tak verím, že to viacerým z vás pomôže sa lepšie vyznať v danej problematike. Tým, že sú ETF-ka verejne obchodovateľné fondy, kde sa kooperuje jedným ETF-kom nejaký index, ako napríklad svetový akciový index MSCI World alebo americký S&P 500, prípadne sektorový technologický index Nasdaq, tak súvisia s týmto typom investovania určité náklady, čiže poplatky. Vybral som tie najdôležitejšie a sú 4. Prvý poplatok, ktorý si treba všímať, je vstupný poplatok. Tento poplatok sa účtuje za službu, kde vám finančný sprostredkovateľ pripravuje investičnú stratégiu, vyberá portfólio vhodných ETF fondov alebo iných fondov na mieru vzhľadom na váš investičný cieľ a časový horizont investície. Podstatné je však vhodným spôsobom odkomunikovať rizikovosť investície na základe investičného rizikového dotazníka a vašich skúseností s investovaním. Najčastejšie sa tento poplatok účtuje na začiatku, a to buď jednorázovo, alebo je rozložený počas doby investovania napríklad na 1 až 4 roky. Pohybuje sa na úrovni od 1 až do 5% cieľovej sumy, v závislosti od toho, či investícia obsahuje aj ďalší typ poplatku, o ktorom budeme hovoriť v ďalšom videu. Cieľová suma sa počíta ako vklad krát počet rokov, čiže napríklad 100 eur mesačne krát 20 rokov rovná sa cieľová suma, v tomto prípade 24 000 eur, z ktorej sa počíta poplatok. Pri 3% poplatku je to suma 720 eur. Tieto peniaze však nedostáva sprostredkovateľ, ako sa väčšina ľudí domnieva, ale dostáva len nejaké percento, vzhľadom na to, kde sa nachádza v pláne kariéry firmy, v ktorej pôsobí. V ďalšom videu rozoberieme najdiskutovanejší poplatok za správu, tzv. Management fee. Tak si nezabudnite nastaviť odber. Ďakujeme za sledovanie a nezabúdajte, peniaze je súčasť.